Takže Paliho Kapurkova je späť. Čo by si povedal svojim fanúšikom? Že ideme ďalej nevoliť. A čo očakávaš tentokrát od toho celého? No, tak očakávam, že príde viacej ľudí nevoliť. Dobre, a čo hovoríš ešte na rušenie železníc? Máme ministra, ktorý je všeodborník. A ja si to vnímam človek. Ako sa cítiš, keď si na konzervách? Aký je to pocit? Vieš čo? Nemám pocity, ale tá konzerva, jak dravčová konzerva, vieš, jak to bolo. A páči sa ti to? Čo by človek neurobil pre politickú stranu?